Dobrý deň, vítam vás na ďalšom webinári, ktoré organizujeme pod záštitou Future Classroom Lab a zároveň aj pod záštitou súkromnej základnej školy BEST v Trnave. Moje meno je Eva Poláková, som riaditeľkou súkromnej základnej školy BEST, zároveň som aj ambasadorkou Future Classroom Lab, teda triedy budúcnosti. A trieda budúcnosti je v podstate to, čo prináša nejaké inovácie do našeho vzdelávania, do výchovného procesu. Ja ako ambasadorka teda rozširujem myšlienky tejto triedy budúcnosti a pre nás je veľmi dôležité, aby sme naozaj to, čo je tými hlavnými princípmi triedy budúcnosti, aby sme dokázali dostať ďalej. Je to najmä vo vzdelávaní, ale nie je to iba o vzdelávaní. Ide napríklad aj o to, akú klímu máme v triede, ako nám je dobre v triede a špeciálne v tomto období, kedy naozaj prežívame také turbulentné časy, tak je dôležitejšie sa venovať tomu, ako nám môže byť dobre, teda well-beingu. K tejto vysoko aktuálnej téme sme si dnes pozvali hostia a tou našou hostkou je Kornélia Lohyňová. Je to učiteľka na Hotelovej akadémii v Bratislave. Zároveň sa venuje oblasti inovatívneho vzdelávania a ešte k tomu všetkému je ambasadorkou e-twinningu. No a ja by som možno sa spýtala Nelky. Nelka, kde v tomto všetkom, čo robíš, sa objavila téma well-beingu, ktorej sa venuješ a kde si sa vlastne k tejto téme dostala? Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja sa venujem tejto téme, povedzme tak, intenzívnejšie, iba posledný rok. Ale prečo a kde je to nejaké toto spojivo? Už približne 10 rokov som zameraná na rozvoj podnikavosti vo vzdelávaní. Hej, práve keď si tu spomínala Future Classroom Lab, tak pred 5 rokmi som aj priamo tam v Bruseli vo Future Classroom Lab viedla tréningy pre učiteľov európskych, práve zamerané na rozvoj kompetencie podnikavosti, ktorá v sebe zahrňa 15 ďalších. A medzi tie kompetencie sa radia aj práve kompetencie sociálneho a emocionálneho učenia. No a odtiaľ má zasa veľmi blízko samozrejme takéto spojenie well-being. A ako to všetko spolu súvisí, no tak predpokladám, že sa to dozvieme, alebo že to poviem práve v tejto nasledujúcej hodine. Ja si práve myslím, že ten well-being, ešte by som možno chcela povedať, že keď som spomínala, že pred rokom tak intenzívnejšie, tak som vtedy totižto objavila taký skvelý kurz na Yaleskej univerzite, ktorý mi dal naozaj také že úžasné poznatky a bol vedený veľmi zaujímavou formou. A potom ďalšie kurzy, ktoré boli zamerané na využitie poznatkov neurovedy práve na rozvoj kompetencií. A táto celá kombinácia je práve tá oblasť, ktorá v poslednej dobe ma veľmi teší a rada sa v nej vrtám. Tak to sa už tešíme. Som teraz zvedavá na celý ten obsah, čo to všetko znamená, čo všetko sa z toho môžeme naučiť. Ja teda ešte pred začatím tvojej časti by som upriamila pozornosť na slido.com, kde nám môžete vy všetci, ktorí nás sledujete, napísať svoje otázky, čo vás zaujíma. Čo sa týka diskusie, tu sme žiaľ uzatvorili z toho dôvodu, že v minulosti, alebo teda v minulých webinároch sme tam dosť často mali spamované reklamy, ktoré odkazovali na platené stránky a teda chceme tomu predísť, takže sme sa rozhodli to urobiť tentokrát týmto spôsobom iba teda slidom.com, takže ak máte záujem, tak prosím, pýtajte sa počas celého webináru a ja niekedy v priebehu sa možno budem pýtať Nelky a určite na konci bude teda priestor na otázky do diskusie. Takže to je z mojej strany všetko. Nelka, dávam ti slovo a teda príjemné rozprávanie ti prajem.
Ďakujem. Tak možno predovšetkým na začiatok by sme vôbec mohli pohovoriť, ja som nejak skočila, vôbec o tom, čo ten well-being je. Je to vlastne oblasťou, povedzme, psychológie osobnej pohody. Chcem upozorniť, že ja nie som psychologička, aj keď momentálne ju študujem tiež, pretože je to zasa niečo, čo ma teší. Ale práve tá definícia osobnej pohody hovorí o tom, že je to ako keby pretrvávajúci dlhodobý emocionálny stav, v ktorom sa odráža taká celková spokojnosť so životom. A tí psychológovia, ktorí skúmajú šťastie v rámci tej pozitívnej psychológie, často nahrádzajú šťastie pojmom well-being. A tu máme takú tú definíciu psychológa Edinera, ktorý v podstate, on napísal takú zaujímavú knihu Happiness a ona teda má dlhší názov, ale ja si ho nejak zvlášť nepamätám. Ale on práve rozvinul model subjective well-being. A on hovorí o tom, že má ako keby 3 časti. A to je kombinácia tej životnej spokojnosti a pozitívnych a negatívnych emócií a zážitkov. No a samozrejme, tá životná spokojnosť, tie pozitívne, negatívne emócie, zážitky pravdepodobne sú nám jasné a tá životná skúsenosť alebo spokojnosť skôr, možno si ju vieme tak predstaviť, že keď sa tak pozriem na svoj život ako taký, tak ako hodnotím, ako som s ním spokojný. A tak teraz sa ale možno pozrieme na to, že ako sme na tom aj my Slovensko v tom hodnotení tej našej životnej spokojnosti a nášho šťastia. To šťastie, zdá sa, že bude meradlom budúcnosti. Krajiny začali súťažiť v tom, že ako sa umiestňujú na priečkách tejto World Happiness Report, ktorú vydáva viac menej od 2012 OSN. A OSN vydáva túto správu o šťastí. Hej. A ona je založená na tom, že ľuďom dávajú otázky, ktoré sú zamerané na to, ako hodnotia svoj život. Hej. A sú tam v podstate také otázky, aj zamerané na otázky prežívania pozitívnych a negatívnych emócií, ale predovšetkým ide o hodnotenie kvality života. No a vlastne tej spokojnosti s tým. A tá škála je od 0 do 10 a základom sú dáta, ktoré zbiera okrem iného aj americká výskumná konzultačná spoločnosť Gallup, k tomu sa o chvíľku dostaneme tiež. No a toto je výsledok, ako môžete vidieť za rok 2021. Táto správa je veľmi zaujímavé čítanie, má 212 strán, takže môžete si ju kľudne, je dostupná, môžete si ju prečítať. A Fínsko je na prvom mieste už 3. rok v rade za sebou. Ako môžeme vidieť, ja som tam dala, že Slovensko 22, ale rok predtým sme boli na 33., takže sme si zaujímavo polepšili. A toto v podstate, to Fínsko je na prvej priečke, tam sú také hlavné dôvody, že je to zdravý život, zdravý životný štýl, bezpečie, zdravé prostredie, v ktorom žijú. Je tam dôvera vládnym inštitúciám, čo je zaujímavé. Samozrejme, tam je to trošičku iné ako u nás. Sociálna podpora, dobré vzťahy, hej. Ale my sa na to pozrieme bližšie. Pretože, ako som už spomínala, tá spoločnosť Gallup, ona vlastne spolupracuje s expertami z psychológie, sociológie, ale aj z ekonómie a viac menej v tej spolupráci oni nejakým spôsobom určili týchto 5 hlavných oblastí, ktoré toto sú elementy, ako keby na základe ktorých ľudia rozlíšia, či prežili dobrý život, alebo ho iba prežili v podstate. Hej. No a oni vlastne na základe rozsiahlych výskumov dávajú správy o globálnom well-beingu. No a sú tam ako keby také 3 kategórie, hodnotia sa, že či je to thriving, alebo či prosperuje
hej, že človek v tých oblastiach, alebo či je to také, že struggling, nestály, priemerný, hej, bojujúci. A potom je suffering, hej, akože nízky, nestabilný, ako keby. No. A tieto oblasti well-beingu, zmysluplnosť, v podstate oni sú, myslím, že celkom jasné. Zmysluplnosť znamená, že vykonávame v živote niečo, čo má zmysel, čo nás naplňa. Dôležité sú tam potom vzťahy, kvalita vzťahov, vlastne tá sociálna podpora, ktorú my máme. A samozrejme potom finančná stabilita, hej, tie financie, ktorá umožňuje do takej miery, že nám umožňuje naplňať naše potreby. A zdravie vnímame tu aj fyzické a duševné zdravie. A potom spoločnosť, hej, prostredie, niekam patríme, sme zapojení do života komunity. Hej. Takže všetky vlastne tieto oblasti sa navzájom doplňajú, ovplyvňujú. Galup-inštitút, čo sa mi páčilo, dávajú v podstate na prvé miesto práve tú zmysluplnosť. A práve tie všetky ďalšie oblasti majú na to dopad. No, výskumy ale hovoria, že len 7% ľudí sa darí vo všetkých týchto oblastiach prosperovať. Hej, to najvyššie. A na Slovensku sú to 4%. Tak je otázka, pretože samozrejme, že mali sme zaujímavé, že celkom dobre, lebo aj Galup, aj tá správa celkovo o globálnom well-beingu je samozrejme dostupná verejne. A keď som pozerala, tak máme tie celkom dobre na tom stojím, ako keby v oblasti, že ekonomické zázemie, tie financie. Ale no dobre, znamená to, že stále tam nie sme, myslím, že tam bolo ale nejakých, že 20% v tom prosperujeme. Hej. Ale celkovo tá vyrovnanosť je práve dôležitá. Lebo sami si vieme odvodiť, že keď máme finančné, hej, nemáme samozrejme problémy vo finančnej oblasti, ale máme v zdraví a tak ďalej, no tak to všetko potom celkovo nám nejak zvlášť neprispieva k tomu, že sme šťastní. Tie všetky oblasti sú podstatné, aby sa rozvíjali. No tak ako sa darí vám, možno by bola otázka. Nemôžeme tu mať samozrejme nejak interakciu, ale samozrejme, ak zápasíme v niektoré z týchto oblastí, no tak sa nám to prenáša potom do tej našej životnej pohody, povedzme. No a prečo sa vlastne tomuto máme venovať? Ed Dieter, ktorého som už spomínala na začiatku, vlastne povedal takúto múdru vetu, že well-being je oveľa viac ako to, že sa cítime dobre, alebo pôsobí naozaj veľmi pozitívne na stabilitu. A možno tu by tiež som dala otázku, cítite sa dobre v práci? Hej? Ste spokojní? Teší vás práca? Vychádzate dobre s kolegami možno? Alebo zažívate radosť? Zažívate nadšenie vo svojej práci? Podávate profesionálne výkony? Hej? Naozaj sa realizujete? A možno ďalšia otázka, máte k dispozícii všetko, čo potrebujete k svojej práci vo svojom živote? Hej. Dostali ste ocenenie, dostali ste poďakovanie, možno posledných, dajme tomu, 7 dní od niekoho? Alebo ledva čakáte, ako to často vidím, kedy bude koniec vyučovania, konečne víkend. Hej. Bývate unavení, chorí, nespokojní, neangažujete sa v aktivitách, lebo veď na čo? Aj tak si ma nikto nevšimne, aj tak ma nikto neocení, aj tak ma nikto nepočúva a rodičia sú nespokojní a kolegovia nás ohovárajú a každý vidí len chyby a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Myslím, že toto je taká celkom častá realita v našich školách, no ale keď sa takto cítime, a keď ten well-being nie je, no tak nemôžeme podávať tie výkony, ale o tom sa
K tomu sa ešte dostaneme. A teraz Nelka, prepáč, a dá sa to teda zmeniť, to nastavenie, že teda všetko je zlé a tešíme sa iba na ten víkend a nič nejak nás to zrovna teraz nenaplňa? No tak ja pevne verím, že na konci už sa k tomu, že na konci mi povie, že aspoň začneme a budeme sa o to snažiť, aby sme k tomu dospeli. Ja stále verím tomu, že aj keď budem hovoriť o tom, že čo by mohli robiť riaditelia, čo by mohli robiť, ako vlastne zhora, aby sme sa my mali dobre, stále celý život pracujem na tom, že začínam ja so sebou. Takže ten prvý krok vždy robím ja a preto si hľadám spôsob a preto aj sa budem zaoberať tým, že čo možno aj my, učitelia, by sme mali robiť. Pretože, a zasa povieme si, no prečo je to tak podstatné. Ako môžeme uplatňovať, povedzme, ten well-being v škole, keď sa na to pozrieme v škole. Pozor, platí to aj pre učiteľov, aj pre žiakov. Hej? Zmysluplnosť. Vidíme zmysel v tom, čo robíme. Máme radi tú svoju prácu. Sme motivovaní sa rozvíjať ďalej profesionálne, vzdelávať sa, pracovať na sebe. Ale máme povedzme autonómiu, máme slobodu, priestor na realizáciu. To sú všetko otázky, nad ktorými sa môžeme zamýšľať na škole. Hej. Poznám svoje silné stránky, ktoré môžeme uplatňovať a využívať v tej práci. Hej. A máme možno práve autonómnych a angažovaných žiakov, pretože im vytvárame také podmienky, aby sa aktívne vzdelávali a vidia oni zmysel v tom, čom sa učia. A nie iba možno pre známky a pre skúšky. Hej. Takže pozrieme sa, tá zmysluplnosť a zase toto sa dá krásne rozvíjať a pracovať na tom. Hej. Vzťahy, máme dobré vzťahy s kolegami. So žiakmi navzájom. Ja silne verím tomu, že nie je možné, aby som akokoľvek, ja som veľký zastanca aj digitálnych technológií a samozrejme rôzne metódy, ale bez vzťahov dobrých, tak to je pre mňa absolútny základ. Lebo tam sa buduje rešpekt, tam sa nie je možné, aby som motivovala, nadchla žiakov, ak ja nemám dobré vzťahy s nimi. A samozrejme tie vzťahy, to je ďalšia veľká oblasť, ale vzťahy s rodičmi. Kolegovia navzájom, hej. Ale tu možno aj máme vytvorené to bezpečné prostredie, podporné prostredie. Hej. Má každý napríklad niekoho, na koho sa môže obrátiť? Aj kolega, teda aj učiteľ, ale aj žiak. Hej. Toto všetko rovnako cítia aj žiaci. To finančné zázemie, to stabilné, samozrejme tak natoľko finančné zázemie, že aby sme sa nestresovali kvôli tým ekonomickým problémom, ale rovnako aj žiaci. Hej. Táto oblasť v tejto chvíli, tu by mi napadlo zasa určité veci ďalšie, že vedieť a finančná gramotnosť a pracovať na tom, no, to ohodnotenie v tomto zmysle sama do určitej miery viem nejako zvládať. Ale možno aj pomoc žiakom, ktoré majú núdzu, nejako nájsť mechanizmy na to, aby sme boli podporní v tomto, pretože žiaci ako náhle žijú v horšom sociálnom prostredí, to má dopad na ich stres, na vysokú hladinu stresu. To má dopad zasa biologicky na to, že oni nie sú schopní sa učiť a pamätať a tak ďalej. Hej, tak táto oblasť, ale to je zasa široká oblasť. Hej, a teraz, ja neviem, zdravie. Máme dobré zdravie, máme energiu na každodennú prácu a vzdelávanie. Máme možnosť dobrej, vyváženej stravy. Hej. Naozaj oddych, spánok, pohyb, hej, na škole, to zdravé, bezpečné prostredie. Vieme možno, ako zvládať stres. Staráme sa aj o mentálne zdravie. Toto je všetko oblasť, ktorú napríklad mentálne zdravie často zanedbávame. Práve preto na školách. Ja som veľký práve teraz taký fanúšik, no tak to nejako. Ale práve ten podporovateľ toho, že zavádzať to sociálne, emocionálne učenie do škôl, implementovať naozaj, pretože
sociálna, emocionálna inteligencia, to je základný pilier rozvoja všetkých ďalších kompetencií a vedomostí. Hej. Tak toto je tiež veľká oblasť, na ktorej sa na škole dá pracovať. Možno tréningy práve učiteľom aj v tejto oblasti poskytovať. A veľakrát mi povedia ľudia, že my ani nevieme niekedy, ako sa starať práve o svoje zdravie. Práve, povedzme, ako zvládať stres, techniky. To sú všetko veci, ktoré sú rovnako podstatné, ako učiť sa čokoľvek iné na škole. Pre mňa ešte dôležitejšie. A spoločnosť, hej, sme radi, že patríme do komunity školy, cítime sa tam dobre, cítime sa tam bezpečne, hej, patríme tam, cenia si nás. Možno to by som povedala, že neustále náš mozog sa pýta také tie 3 základné otázky. Mne sa to veľmi páčilo, keď som bola na kurze, ktorý viedla také veľmi zaujímavá pani lektorka Olivia Hurbanová. Ona hovorí o tom, že náš mozog sa neustále pýta 3 základné otázky. A to je, hej, som tam v bezpečí, keď niekam idem? Cítim sa bezpečne? Druhá otázka, patrím tam? Hej? A potom, samozrejme, a vážia si ma, cenia si ma, rešpektujú ma? Hej? Mám tam ja svoj hlas? Ak ja toto nemám zabezpečené, no tak potom som v strese a v žiadnom prípade nemôžem prosperovať akokoľvek. Hej? Ale to je zasa, povedzme, ďalšia veľká oblasť. Ja by som možno povedala ešte, že aj vo firmách sa čoraz viac venuje pozornosť práve tomu well-beingu. Hej. Potrebu starať sa o well-being zamestnancov, pretože je to vcelku jednoduché. Tí spokojní, šťastní zamestnanci pracujú efektívne a neabsentujú, hej, sú angažovaní, sú aktívni v práci. Dobrí lídri poznajú svojich zamestnancov, rešpektujú ich, hej, všímajú si ich prácu, oceňujú a dávajú aj feedback, hej, pretože na druhej strane majú vysoké nároky, hej, na prácu. Ale podporujú prácu tímovú, podporujú zdieľanie, vzájomnú pomoc, pretože aj to napomáha znižovaniu stresu, návalu práce a tak ďalej. Hej. Každý má niekoho, tam mám toho mentora, ako keby, niekoho v práci, na koho sa môže obrátiť, ktorý je ho ochotný vypočuť, pomôcť mu, keď treba. Hej, dobrý líder si vypočuje názory a rešpektuje ich, hej. A samozrejme vyzýva aj k tomu, čo u nás často nie je, aby aj tí, ktorí majú iné názory, aby naozaj nejakým spôsobom deklarovali, pretože je zaujímavé, tá celá rozmanitosť nás môže posúvať ďalej, ak sa neobklopujeme len tými ľuďmi, ktorí s nami súhlasia. Ďalej, podstatná vec je tá, že zamestnanci, ak majú ten pocit, že sú dôležití, že ich hlas je vypočutý a majú priestor realizovať, tak vtedy sú angažovaní, vtedy majú viac, alebo sú zodpovednejší za to, čo robia. Hej. No a lídrami ale by mali byť riaditelia, lídrami sú učitelia. Toto celé sa dá krásne aplikovať na žiakov. Hej. A ten vzťah učiteľ a žiak. A len tak všeobecne, len veľmi rýchlo prejdem do tohoto. V podstate, ako je dôležité vytvárať takéto prostredie v škole. Mne sa páči skôr taký výrok, že ak vytvoríme správne prostredie, bude to mať väčší vplyv, ako keď sa budeme snažiť meniť žiakov samotných. Hej. A často práve vzťahy medzi učiteľmi a žiakmi odrážajú vzťahy, aké sú medzi učiteľom a vedením školy. Hej. A ak má učiteľ podporovať, povzbudzovať žiakov, tak je nevyhnutné, aby on cítil tú podporu a povzbudenie zo strany vedenia. Tak sa poďme pozrieť to prvé prostredie. Hej. V podstate je dôležité, aby bolo vytvorené to prostredie, ktoré... Prostredie môže byť zdrojom motivácie a môže byť zdrojom trápenia, hej, pre každého zamestnanca.
Takže to podporujúce, pozitívne. A podporovať tie sociálne väzby. To je dôležité a tak, ako už som to spomínala v podstate, takže to už nemusíme riešiť. Tá podpora sociálnej, emocionálnej inteligencia tohto učenia, možno dávať tréningy, lebo toto je základ. Toto my vieme, že to tvorí tých 90% ľadovca, ktorý je pod vodou. Tých 10% je to, čo my zvyčajne vnímame, že vedomosti a správania a tak ďalej, a nevnímame často, čo je za tým. A preto sociálna emocionálna inteligencia je rozvoj. Sociálna spravodlivosť. Všetci chceme férové jednanie. To je ďalšia vec, ktorá nutne musí byť prítomná v každej škole. Ale na druhej strane mať aj vysoké nároky na učiteľov a mať vysoké nároky na žiakov, nastaviť štandardy. A prečo vysoké nároky? Často počúvame, že sa znižujú, alebo že často to robíme aj my. Ale keď dávame vysoké očakávania, ale také, ktoré naozaj sú možné dosiahnuť, tak tým, ja to beriem tak, že ja tým pádom aj keď takéto niečo robím voči žiakovi, tak ja mu tým ukazujem, že ja mu dôverujem. To je zdroj seba dôvery, potom aj pre neho. Sebavedomia. Toto učiteľka očakáva, no tak to jednoducho urobím. Ak sú za tým tie dobré vzťahy, o ktorých sme sa už bavili. Takže aj toto je ďalší taký element. A samozrejme podporovaní sú učitelia v tom, aby mali individuálny ten prístup k žiakovi, aby práve rozvíjali nielen vedomosti, ale aj tie zručnosti. A vzdelávajú sa, ten profesionálny rozvoj podstatný. A uplatňovať rôzne iné prístupy a úplne zabudnúť, nie úplne, ale predovšetkým zabudnúť na to naše frontálne vyučovanie, čo často tu u nás býva a čo neteší asi nikoho. Potom druhá dôležitá, alebo už neviem, 7, nie druhá. Ďalšie je, že do rozhodovania zapojiť, a to je presne aj potom v tom, ak zapojíme do rozhodovania aj učiteľov, aj žiakov, no tak tam potom zasa kladieme aj väčšiu zodpovednosť potom na nich. Takže aj do toho rozhodovania by mali byť zapojení. A potom podstatná vec, posledná, samozrejme toto je len také, čo som nejak dala dokopy 8, ale ono ich je oveľa viacej, nad každým sa dá zamyslieť, to vytvára to zdravé prostredie. A zaujímavé, také, ktoré bude inšpiratívne napokon ako aj to FCL a zdravé prostredie, kde sa aj zníži hnev, napätie, stres. Chcela by som možno ešte zdôrazniť, že nastaviť hodnoty, ktoré budú obsahovať, povedzme, tieto odporúčania, ale naozaj možno dôležitá pre mňa je vždy aj tolerancia, že ktorá by sa mala zdôrazňovať na školách a je tak potrebná v dnešnej dobe. A možno by som ešte chcela povedať k tomuto celému, že prečo také prostredie, prečo toto celé, prečo ten well-being? No lebo ak sme v strese, tak stávame sa rigidnými, stávame sa viac radikálnymi. Keď sme v stresovej nejakej situácii, ale aj dlhodobom strese, tak nemáme ani biologicky tú možnosť, povedzme, kriticky myslieť. Nemáme možnosť mať nadhľad. Nie sme empatickí vôbec. Ako náhle sme v strese, tak sa nám empatické kruhy znižujú. To my predsa v škole nemôžeme dopustiť. My vieme, že keď sú deti dlhodobo v strese, tak to má dopad na citlivosť amygdaly, ktorá potom tým pádom na ovládanie emócií. Má to dopad na to centrum hippocampus, ktorý atrofuje, ktorý potom nemajú tí žiaci šancu sa učiť a pamätať si. Zbytočne my sa budeme, čo často robíme ako učiteľ, mal si sa učiť, prečo si sa neučil a tak ďalej, no tak niekedy to vôbec nejde. A nejde to biologicky, pretože keď vyrastajú deti v prostredí, ktoré je problémové, mimochodom aj deti zo slabšieho sociálneho prostredia, to všetko má vplyv na to, lebo to je všetko stres. A rovnako my sami vieme, že aj my, keď sme vystresovaní, no tak toto celé nám nefunguje. A čo je
v škole dôležité je tá bezpečnosť, ten rešpekt a to všetko, no tak vtedy to nemáme. Tak preto je podstatné toto celé prostredie vytvárať. No a preto si myslím, že na školách je to ako keby našou povinnosťou vytvárať toto prostredie podporné, bezpečné, ale myslieť aj na to, že my sme prostredím pre žiakov. Hej? Tým, čo my robíme, tým, ako sa správame. No ale tak poďme sa pozrieť, teraz trošičku prejdem k tomu, že hovorili sme o tom, čo na škole, hej, čo máme robiť, hej, ako vytvárať to prostredie. Toto je všetko len také náznaky, pretože každá tá jedna oblasť sa dá rozvíjať do detailov, na čo nemáme veľmi čas. Ale teraz sa poďme pozrieť na to, čo robiť pre to svoje vlastné šťastie, spokojnosť, well-being. A tu by som chcela ešte dať taký ďalší pohľad od tejto pani psychologičky Carol Riff, ktorá hovorí o tom, že teda je to pozitívne psychologické prežívanie spojené s naplňaním týchto dôležitých oblastí. Áno. No a samozrejme, ak my sa budeme venovať týmto oblastiam, ono si to všetko vyžaduje čas, ono si to všetko vyžaduje energiu. Toto, čo vám teraz poviem, my to všetko vieme v podstate. Ale podstatná vec je, že to naozaj zámerne budeme praktizovať určité veci. Hej. Pretože máme neúspechy, máme zlyhania, máme rôzne pozitívne, negatívne skúsenosti neustále, ale z dlhodobého hľadiska, ak sa pozrieme na týchto 6 plus potom ďalšie, ktoré si pozrieme, tak z dlhodobého hľadiska nám to potom prinesie to takéto prežívanie spokojnosti. Tá prvá oblasť, o ktorej ona hovorí, je autonómia. Takže ak máme tú vysokú autonómiu, tak to sú tí ľudia, ktorí sú nezávislí. Hej. Dôverujeme svojim názorom. Prezentujeme svoje názory. Aj keď možno tí druhí s tým nesúhlasia. Aj keď je väčšina proti, vidíte, tak a ja stojím za svojimi hodnotami a dokážem ich aj naozaj komunikovať. A znamená to, že povedzme, nečakám na to, že sa riadím podľa toho, čo mi povedia druhí. A nechám sa ovplyvniť možno pri dôležitých rozhodnutiach. Hej? Potom to nepôsobí v konečnom dôsledku na tú našu pohodu a na to naše šťastie. Hej? Takže tá autonómia, to je ako prvá tá oblasť, na ktorej môžeme popracovať. Potom máme toto zvládanie okolia. Zvládanie okolia znamená, že ako keby cítime sa, že ten svoj život máme my v rukách. Hej? Máme kontrolu nad našim životom. Vieme si riadiť ten svoj život. Vieme si riadiť svoje emócie, preto tam opäť preniká to sociálna, emocionálna inteligencia. Hej? Vlastne vieme využívať príležitosti, ktoré nám život dáva a cítime, že máme nad ním kontrolu. Hej? Tak to je zdroj nášho šťastia ďalšieho. Potom osobný rast, hej, to znamená, nemáme problém s tým, že ja často počúvam a hlavne starších kolegov, nielen kolegov, ale celkovo ľudí, že tak 50-ka, no tak už len to nejako dožijem. ale ono to tak vôbec nie je, pretože ak my vítame nejak výzvy ďalšie, nové príležitosti, sme otvorení. My na školách máme také úžasné možnosti, že sme s tými mladými ľuďmi. Ja sa tak teším a toľko sa od nich učím neustále. To je skvelé, že v podstate sme otvorení výzvam, čerpáme neustále tie nové veci, zaujímame sa naozaj o život a rastieme a tešíme sa z toho, že zasa niečo nové vieme, že sme sa niekam posunuli. Je úžasné, keď mňa stretnú moji bývalí žiaci a na tom som sa veľmi zabávala, lebo mi povedali, no pani profesorka, som hrdý na vás, že neustále, že zasa niečo ďalšie ste sa naučili, alebo že som vás zasa niekde videla a tak ďalej. No tak
tak ako také potlapkanie, že dobre, že idem správnym smerom, lebo zasa niečo ďalšie. Keď poviem, že som sa začala učiť španielčinu, dobre, tak áno, to je ono. A pritom toto všetko krásne, tu by som len chcela povedať, že keď takýmto výzvam sme otvorení, keď robíme nové veci, tak pritom totižto sa dostávame tiež možno trošku do kože, ako ja s mojou španielčinou tých našich žiakov. Keď ja vidím, že aké je to nie je tak jednoduché, ako my z toho nášho pohľadu často, keď vieme veci a čudujeme sa, že ako to tamten nemôže chápať, keď je to také jednoduché. No tak nie. Niekedy treba ísť možno obuť si tie iné topánky, aj tých študentov, aj tých žiakov. Tak aj toto by nám možno mohlo pomôcť. Ale celkovo ten osobný rast, to je ďalšia tá, povedzme, ten kamienok v mozaike šťastia. A pozitívne vzťahy samozrejme jednoznačne, to sú ľudia, ktorí majú pozitívne vzťahy, znamená to, že sa zaujímame o tých iných, hej, sú to ľudia empatickí, rešpektujú iných a preto sú aj rešpektovaní, hej, akože dokážu rozdávať. Tam je dôležité spomenúť, že aj rodina, kolegovia, ale aj priatelia, hej, ale možno aj také tie profesionálne, čo mňa teší, bolo tu spomenané, že som ambasádorka e-twinningu a e-twinning mi napríklad dosť silne zmenil život, lebo som tam stretla komunitu takých učiteľov, ktorých som možno nenašla v zborovni a ktorí ma posunuli niekam ďalej. Pretože tie pozitívne vzťahy zasa, aby sme toto mohli rozvíjať, tam potrebujeme rozvíjať konverzačnú inteligenciu, hej, komunikačné schopnosti a tak ďalej. Za tým všetkým, toto je práca, ale na tomto všetkom sa dá krásne pracovať. Hej. A tie pozitívne vzťahy, tu možno len taká vec tiež, že obklopujme sa ľuďmi, ktorí nie sú tzv. Ono to v angličtine znie lepšie, ale ako to preložím, že takí, ktorí nezabíjajú tú radosť zo života, ale skôr takí, a možno buďme aj sami takí, ktorí takí nie sme, tí sťažovatelia notorickí a tak ďalej, ale skôr obklopujme sa aj ľuďmi takí, ktorí nás podporujú v tom, aby sme ďalej rástli. Smejme sa s priateľmi, stretávajme sa s nimi. Smiech je podstatný. Hej. Toto všetko prospieva. Tie vzťahy sú najpodstatnejšie. Ak pravdepodobne ste počuli o najdlhšej harvardskej štúdii a tam jednoznačne vyplýva z toho, že ľudia si cenia, aj keď ešte boli mladí, tak si mysleli, že šťastie im prinesie dobré zamestnanie, peniaze, neviem čo všetko, napokon prichádzajú na to, že sú to vzťahy, že je toto zázemie, ktoré je. Tak toto. Zmysluplné, o tom sme už rozprávali v podstate ten zmysel života, nielen v práci, ale celkovo. Hej, tvorím hodnoty. Robím niečo, čo je dôležité, má dopad na iných, to je podstatné. No a potom je to sebaprijímanie. Tu som nedávno čítala zaujímavý článok jedného psychológa, ako na tomto trošičku tu zlyhávame. Dôležité, keď v rámci sebaprijímania znamená, že mám pozitívny vzťah k sebe. Poznám svoje silné stránky, poznám svoje slabé stránky. A OK, som s nimi, hej, že uzrozumená. Mám sebadôveru, mám sebaúctu. Hej. V podstate poznám sa a príjmam sa taká, aká som. Neznamená to, že v tom zostávam a že sa nerozviem a tak ďalej. A to sebaprijímanie je veľmi podstatné. Hlavne, ja to vidím ja učím teda na hotelovej akadémii a tínedžeri sú často nespokojní so sebou. Hej, oni chcú byť niekým iným, hej, nemajú radi seba, ako tak nemajú radi to, čím boli, ako keby, hej, tá nízka sebadôvera, to všetko nepoznajú, boja sa budúcnosti, nepoznajú silné stránky. Keď ja od nich chcem, aby predstavili seba, aby povedali 3 dobré veci o sebe, alebo nebodaj spolužiakov, no tak to nevedia. Oni to vedia povedať, aké majú negatívne. Oni nevedia povedať nič pozitívne o sebe. Hej. Takže to sú také celkom, povedzme, žalostné veci a na tomto treba silne pracovať. A taká obyčajná vec, také pravidlo, že tak jednaj so sebou tak, ako by s tebou jednal tvoj najlepší kamarát. Hej, tak to nejednáme často. No, ale my sa pôjdeme pozrieť
trošku zasa ešte ďalej na výskumy, aby sme len vedeli, že či naozaj máme, veľa ľudí si myslí, že budem šťastný vtedy, keď neviem čo, áno, tie peniaze, nové auto a tak ďalej. A potom taký zrazu nie sme, hej. Keď budeme mať dobrú, úžasnú prácu, tak to príde. A zrazu to nie je. Keď, hej, a potom si myslíme, že no tak niečo zlé sa deje, nejaký asi problém je vo mne. A Sonia Lubomírsky sa tomuto venovala a ona prišla s takýmto zaujímavým potom grafom, pretože ľudia si potom povedia často, že no tak keď takto sa nám to nestalo, tak možno jednoducho ja to nemám v génoch. Hej, alebo je toľko veľa okolo vecí, že čo mi to na mňa vplývalo, že asi to bude nejaká príčina. Ona prišla s týmto grafom a je to založené na skúmaní. Často sa skúmajú samozrejme, aby sa prichádzali k určitým relevantným výsledkom, tak napríklad dvojičky. Hej. A geneticky máme 50%, máme šťastie v génoch. Hej. To sú tí ľudia, čo sa zobudia ráno, že úžasné, vyskočím z postele, pretože ten svet je krásny, áno. A tešíme sa, hej, výborne naladení od rána. Potom sú takí tí, ktorí zasa, že bože, zasa, čo ja teraz, ďalší deň, prší, koniec sveta a tak ďalej. Takže je to len 50%, pozor. Plus minus, samozrejme. Potom máme 10% tých okolností, ako keby, hej, že čo darmo sa ja snažím, ale rozišiel sa so mnou niekto, jak ja môžem byť šťastná, hej, a tak ďalej, hej. To je 10%. To všetko ostatné máme my v rukách. Hej. Tých 40% je celkom slušné číslo. Ale často sa mýlime v tom, a ja teraz toto len rýchle si prejdem cestou, prečo sa často mýlime v tom, nesprávne vnímame, či budeme šťastní, hej, že toto nás urobí šťastným, ale napokon to nie je. Je na to v angličtine taký pekný výraz, že miss wanting. A prečo sa to tak stáva? Ak poznáte notoricky už pravdepodobne známy ten obrázok, že ktorá z tých línií, hej, že či sú rovnaké alebo nie. Daniel Kahneman napísal takú skvelú knihu, že Rýchle a pomalé myslenie. A on hovorí, že práve veľakrát robíme tie rozhodnutia intuitívne, pretože on hovorí o rýchlom a pomalom mozgu, čo je ďalšia veľká kapitola, na ktorú nemáme čas, aby sme rozvíjali, ale chcem len tým povedať, že pôsobia na nás jednoducho určité také okolnosti na náš mozog, na základe ktorého potom robíme nesprávne rozhodnutia a sa určitým spôsobom správame. Hej. Tak naozaj tá intuícia, ten rýchly mozog často. Druhá vec je to, že tam máte obrázok pod tým, tam tie oranžové a sivé kruhy, že my v podstate nevnímame, nevidíme svet ako absolútne. My neustále porovnávame. Tie oranžové sú mimochodom kruhy rovnako veľké. A zdajú sa nám, že sú rozdielne kvôli tomu, že to máme rozdielny referenčný bod. Hej? Pretože raz sú obkolesené menšími, vnímame ich viac, raz sú obkolesené väčšími, vnímame ich menšie. Hej? To znamená, náš mozog neustále všetko my vidíme relatívne. Hej. Náš mozog neustále porovnáva. Najhoršie je, toto je ďalšia taká zaujímavá veľká oblasť skúmania, len pripomeniem, že možno všímajte si niekedy, na to boli veľké výskumy robené tiež, všímajte si tváre, keď budú preteky športové, ako sa tvári ten, kto získal prvé miesto, druhé a tretie. Prvý je šťastný, dobre, druhý je nešťastný, tretí je šťastný. Prečo? Každý má iný referenčný bod. Hej. Lebo ten druhý, bože, možno 100 sekundy, mohol som byť prvý. A ten tretí, bože, 100, ja by som nemala ani medailu, hurá. Hej. Máme stále, a toto sociálne porovnávanie, ktoré teda máme, sociálne porovnávanie je najhoršie. Hej. A my sme tomu vystavovaní veľmi silne. Naši deti, študenti sú silne vystavovaní sociálnemu porovnávaniu. Neustále porovnávame. A keď tiež sa robili výskumy v tom, že
tínedžerom robili taký fejkový Facebook, kde mali si prezerať ľudí úspešných, usmiatých. Ono to nemusí byť ani Facebook, teda fejkový Facebook, lebo takí zvyčajne sú tam. Ale keď si toto prezerali, tie deti, tak o 50% bolo sebahodnotenie nižšie. Hej. Ono to toto je taká veľmi nebezpečná situácia. Neustále toto robíme. Samozrejme, nerobia to len deti, ale robíme to aj my. Potom ďalej je, že čo nám bráni ako keby ku šťastiu, je to tzv. Tá hedonická adaptácia. My si namýšľame, že keď budem mať mobil, tak to nový, neviem aký iPhone, tak to už len bude niečo. Hej. Potom ho máme a o mesiac už sme si zvykli. Tu mám takú tú Just Married, hej, keď ja budem mať toho vysnívaného princa, tak aká to bude úžasná vec a potom už, tak už som just married, už tak som vydatá, OK, a čo, hej. A tá hedonická, s týmto všetkým sa dá samozrejme pracovať, ale faktom je, že my si zvykneme, náš mozog si zvykne, ale pozitívna správa je nielen na pozitívne veci, ale aj na negatívne určité veci a dokážeme sa, a o tom hovorí ten posledný obrázok, že my často predpokladáme, že keď si niečo negatívne stane, takže to bude mať strašný dopad, dlhodobý a tak ďalej. Často potom nerobíme určité rozhodnutia, lebo sa bojíme, ako nás to silne ovplyvní, ale nepočítame s tým, že náš mozog je v podstate celkom slušne adaptabilný. Že my máme takú ako keby psychologickú určitú imunitu. A že my máme tú rezilienciu v sebe a dokážeme sa, pretože máme okolo seba, povedzme, ľudí, sme v ďalšom prostredí a dokážeme veľmi veľa. No, toto sú také prekážky a teraz poďme, čo robiť. Čo nám odporúčajú títo psychológovia? Sú toto založené zasa na výskumoch, na množstvo výskumov, ktoré sa diali a odporúčajú nám, aby sme investovali viac do zážitkov ako materiálnych statkov. Hej. Pretože keď máme ten materiálne veci, keď si sporíme, kúpime, no tak potom tá hedonická adaptácia spôsobí, že OK, hej, potom veľmi rýchlo chceme ďalšie. Hej. Tie zážitky, hlavne oni sú krátkodobé. Ne? A potom ešte, keď o nich ďalej rozprávame. Ďalšia vec, výskumy hovoria o tom, že keď ľuďom rozprávame o tom, že mám nové automobil, toto som si kúpil a tak ďalej, no tak sa hodnotia nie pozitívne toho človeka. Ale keď im rozprávame, že som bol v galérii, úžasný obraz a tak ďalej, hej, a tak zdieľame, tak to nám spôsobí šťastie viac a ľudia aj posudzujú nás lepšie. Zážitky. Hej. Tie zážitky môžu byť aj taká vec obyčajná, že naozaj s tým kolegom si idem niekde sadnúť na kavičku a pohodička. Hej. Hlavne teraz. A už sme tu hneď pri káve, ale to nie je tu len o kávu. Ale ďalšia vec je savoring. Angličtina má na to taký pekný názov. A moja otázka možno, keď pijete kávu, naozaj ju pijete? Uvedomujete si ten úžasný moment, že tú vôňu toho a vnímate to, že to je niečo úžasné, že ja si teraz tu môžem toto vychutnávať. Hej. Vážim si vôbec tento moment. Hej. My často zažívame množstvo pekných momentov a len tak prejdú okolo nás a berieme to ako niečo normálne, hej. Ale toto vnímanie, toho uvedomovania si, užívať si ten moment, tak to každý deň si nájsť niečo také, tak to nám pôsobí, opäť o tom hovoria výskumy, to nám môže spôsobiť ako keby to zasa tak dávku šťastia, hej. Čiže môžem to tak zhrnúť, že žiť tu a teraz? Áno, k tomu sa dostaneme tiež, ale druhá vec je, a to teraz ja praktizujem, savoring. A tu sa robili také zaujímavé výskumy, že
že dali ľuďom, aby počas 8 minút, 3 dní v týždni si, ten sejborík totiž to môže ísť aj smerom do minulosti alebo do budúcnosti. To znamená, že predstavme si, to som tu ja dala moje fotografie, že takto si ja užívam momenty, že si prezerám a si spomínam na to, ako keby smerom k budúcnosti. Je to taká vec, že prehrávajte si ako keby ten film smerom dozadu, že toto sa a naozaj vnímajte a predstavte si do detailov toho, čo sa dialo a vlastne 8 minút si zažívajte tie šťastné momenty opäť, hej, ktoré vás tak nejako zasa nabudia. A toto tiež, hej, môže. Ale samozrejme to, že žij teraz, alebo nájdi si naozaj niečo. Ja mám stále taká jednoduchá vec, keď jem, naozaj jem, keď čítam, naozaj čítam, keď pijem kávu, naozaj ju pijem, tak si to niekedy poviem, alebo mysel mi blúdi kdekade. Aj o tom o chvíľku. Samozrejme, ďalšie, ten zdroj šťastia je vďačnosť. A tá vďačnosť je naozaj veľmi podstatná vec. A možno taká tá úloha, a je to kvôli tomu, že my sa zameriavame, ale zasa to je prirodzené, že sa zameriavame na negatívne udalosti. Napokon aj preto médiá nás tým živia, pretože takto k tomu vytiahneme. A zameriavame sa na negatívne, my neceníme si také tie pozitívne momenty. A to zameranie sa na to, že však my žijeme v podstate dobre. Hej. Veď ono to vôbec nie je tak, že svet je zlý a tá mládež a Bože a to celé, čo to tu okolo je, všetko negatívne. No vôbec nie. Všímajme si zámerne to, že koľko my máme vlastne tých dobrých ľudí okolo seba. Veď koľko, povedzme, tá mládež, ktorú toľko kritizujeme, veď robí dobrého. Koľko... Aké sa máme dobre. Naozaj sa my máme v súčasnosti plus minus. Dobre, len si to všímajme, len to neberme to ako prirodzene. A uvedomujme si. Ešte sú také rôzne také cvičenia na to, že ako keby predstavme si to, že ako by to bolo, keby sme niečo nemali, ako to bolo v minulosti, ale hej, tam je jednoducho viacej možností ako určitých tých cvičení, aktivít, čo môžeme robiť na zámerné vyvolávanie si alebo pracovanie na tom, že pracovanie na tom našom šťastí. A napokon tá vďačnosť sa môže prejaviť aj v tom, že o tom, to sú zasa, možno aj vy si sami všetci si vieme povedať, že keď manažer ocení prácu, keď riaditeľ ocení našu prácu, tak pracujeme lepšie. Hej. Ak my oceníme žiakov, no tak inak sa budú samozrejme snažiť potom. Hej. Je zasa veľa vecí, ktoré môžeme robiť, ale aj taká obyčajná vec, že napísať si 3 veci denne, alebo aspoň raz do týždňa, za čo som vďačný, alebo zaspávať s tým. Robiť kruh vďačnosti v triedách. Hej. Denník vďačnosti. Je veľmi veľa vecí, čo s tým môžeme robiť, ale naozaj to robme. Ja mám celkom rada kudos karty. Kudo je také celkom populárna záležitosť posledných rokov v biznise. A tu som len dala príklad na link, ale to znamená, že pochválme, oceňme niekoho, oceňme sa navzájom, hej, oceňme nielen učiteľ žiakov, povedzme, ale aj žiaci navzájom medzi sebou. Ja mám rada, stále sa snažím to, že prichytiť človeka, prichytiť tie deti, že robia niečo dobré. Nech mi žalujú na toho druhého, že urobil niečo dobré. Nech mi nežalujú na to, že robia zle, ale to, že dobre, hej, a aby sme toto vnímali, lebo tak tam sa nasmeruje pozornosť. Hej, to podporujeme, kam nasmerujeme pozornosť. A to sociálne porovnávanie, tam sú také zase, povedzme, jednoduché tie taktiky, že stop technika sa používa aj na to, keď ako keby neustále sme v nejakom, si prehrávame a dokola opakujeme a stále ako platňa alebo hrata stále nejaké niečo zlé sa nám premieta v hlave, no tak stop technika, stop. Vidím, že bože môj, zasa títo majú nové auto a ja nemám a ja tu toto, no tak pomôže mi stop technika. Hej? A začni byť vďačný za to, čo máš. Vďačnosť je niečiteľka závislosti. Všetko toto musí byť zámerná záležitosť.
kontrola informácií. Veď ja nepotrebujem byť na sociálnych médiách neustále. Však ja si viem, hej, ale toto sú všetko veci, že to sú zasa taktiky, ako sa k tomu dostať, že toto všetko dokážem si kontrolovať to, čo príjmam. Hej. Ale toto sociálne porovnávanie je veľmi taká vec, ktorá nám robí zle. Čo nám ale robí dobre, je odhaliť charakterové silné stránky. A ja na záver tam budem... Áno, pardon. Mám na teba, Nelly, jednu otázočku. Ona padla aj vlastne v slajde a trošku ty nám už tak aj odpovedáš na to, že čo konkrétne robíš ty, aby si bola šťastná v práci a či sa ti to darí. Áno, ja k tomu prídem, ja sa sama so sebou rozprávam, ja sa ráno hneď naladím, skôr ako vstanem, ešte v posteli, sa pripravím na to, čo všetko, aké je to úžasné vôbec, že som otvorila oči. A ja si naplánujem také, že tie pekné veci, ja si zámerne plánujem pekné veci, čo idem robiť. Začala som veľmi pozorne robiť cvičenia všímavosti, napríklad, začala som si veľmi silne všímať, čo je pekné okolo mňa. Teším sa aj z toho, že prší, teším sa z hocičoho, lebo všetko je to cvik postupne. Napríklad s kolegami v práci, čo môžete urobiť? Celkom jednoduchá záležitosť, že prinesiete kávičku, niečo dobré, hej, pochválite. Pochvala je tak nič nestojí a tak málo ju používame, dať kompliment niekomu, samozrejme úprimný. A toto, keď začnete vyrobiť, no tak ono sa to začne postupne vrácať. Hej, svet je zrkadlo, nech je to akokoľvek. Hej, áno, ja o všetkom tomto čo rozprávam, tak to ja všetko robím. O to sa silne snažím a robím to veľmi zámerne, naozaj. Hej, že pracujem na tom, veľmi intenzívne musím povedať, že posledný rok zámerne. Charakterové silné stránky dávam teda link na to a tam si môžete otestovať. Sú rôzne testy, jeden je platený, ktorý naozaj Gallup Inštitút ponúka. Môžete si ho kúpiť, ale to, čo vám ja dám, tam ten posledný, tak to je Yaleská univerzita a je to 24 silných stránok, ktoré sa môžete otestovať, prídu vám výsledky. Hej. Takže a tieto výskumy hovoria o tom, že ak ich uplatňujeme v živote, v práci, tak nám to zvyšuje well-being. K známkam by som možno, toto sa skôr týka študentov, že oni často si myslia stále ženieme tie naše deti, že mať dobré známky je rozdiel, ako ich získame. Pretože možno by som len chcela povedať, že naozaj tá externá motivácia, často tá prítomnosť tých externých motivátorov ukradlo tú vnútornú motiváciu. Hej. Vnútornú motiváciu, lebo robím preto, lebo sa mi páči tá aktivita ako taká. Hej. Nie preto, že samozrejme tá kombinácia je tam dôležitá, ale ak je prevaha internej motivácie, no tak to je skvelé. A okrem toho, ak sa sústredíme na tú externú, tak to má zlý dopad na rozvojovú myseľ a pravdepodobne o rozvojovej mysli už, a to by som možno chcela odporúčiť, že asi každý učiteľ by mal povinnosť, aby si preštudoval knihu Carol Dweck, ktorú napísala, je to Growth Mindset, rozvojová myseľ, pretože aby sme viedli deti k tomu, aby sme to robili aj takou jednoduchou vecou, ako správne chváliť. Hej? To znamená, že sústreďovať sa na to, že oceňujeme ich snahu. Neoceňujeme talent. Hej? A oceňujeme tú prácu, dobrý výkon. Hej? A chybu. Hej? Pretože to je cesta k tomu, aby som sa zlepšoval. Toto je také zasa veľmi skrátka k tomu, čo je veľmi široká téma, ako podporovať tú rozvojovú myseľ u nás, aj u našich žiakov, u detí, všade. Hej. No a potom tu máme ďalší zdroj šťastia, jak sa ponoríme do takej práce, flow. Hej. Toto priniesol tento pojem Michal Csikszentmihalyi, ktorý je z Maďara amerického, nie, Američan maďarského pôvodu, tak meno nasvedčuje.
A to je už taký stav v podstate, ak by sme dosiahli na škole aktivity, že dáme žiakom, že žiaci sú ponorení do činnosti, takže sú koncentrovaní, zabúdajú na to, čo sa okolo nich deje, majú tú vnútornú motiváciu, je to pre nich vôbec odmena, že niečo robia. Pracujú na niečom, čo je pre nich výzva, ale je to dosiahnuteľné, nie že je to trápenie, ale naozaj niekam ich to posúva a oni sú potom naozaj, že stratia ako keby pojem o čase, nič nepotrebujú, lebo ich to tak teší. Robím to dobrovoľne niečo, čo je ako keby ťažké, ale stojí to za to. No tak takéto niečo nám prináša šťastie tiež. No a potom je láskavosť a tu mám len takú moju kindness game, bingo, ktoré my robíme na škole. Napríklad môžete si doplniť akékoľvek chcete, pretože byť dobrý a byť láskavý robí dobre. Aj tomu, kto dáva, aj tomu, kto to príjma. Hej. Takže tá láskavosť sa odporúča, aj keď nám je zle, keď máme stres, keď máme ťažkosti, tak toto je liek. A samozrejme kontrola mysle, to je presne to, že harvardskí psychológovia nejako preskúmali, že 47% našej mysle sa túla. A potom je otázka, že my chceme od tých detí, keď prídu do tried, že prídeme, otvorte si zošity, ideme, a tie detičky ešte myslia na to, že bože, čo zasa mama mi ráno som sa s ňou pohádal, frajerka teraz ma nechala a tak ďalej a ideme a sme úplne niekde inde. No a čo môžeme s tým robiť? Samozrejme, že to túlanie mysle, robia to mimochodom, jediné živé tvory sú ľudia, ktorým sa mysel túla a nerobí nám to všeobecne šťastnými. Nerobí nám to dobre. Ale na to sú zasa techniky všímavosti, meditácia je ďalšia jedna. Zasa obyčajná vec, napríklad s deťmi robíme len to, že im dám, mám gumových medvedíkov, mojim 18-ročným, 19-ročným, sem tam jedna z tých cvičení, že aby sa na to pozreli, najskôr si vnímajú, držia v ruke, hej, pozorujú, potom sa zamerajú na tú vôňu. Podstatná vec je, že to som v tom prítomnom okamihu, hej, to zameranie pozornosti, koncentrácia, však my chceme deti koncentrované, ale aj my. Zasa aj pri tej káve to môžeme robiť, pri hocičom, pri kúsku chleba to môžeme robiť. A byť za to zároveň vďačný, že ja mám tá vôňa úžasná, potom to dám do úst a vnímam ten tvar v ústach, hej, a tú chuť postupne, ako sa rozlieva, až potom to začnem hrísť a tak ďalej. Takže je to postupný taký proces, ale aj zameranie sa na to, čo cítim ako keby v tele, hej, a tak ďalej. To je zasa veľmi veľa techník, veľmi to pomáha. Robí to veľmi dobre, ak takéto niečo by sme robili. No a potom samozrejme, a myslím, že už by som mala končiť postupne, toto všetko vieme, že máme robiť, že sa máme starať o svoju myseľ, máme sa starať o svoje telo. Otázka je, či to robíme. Pretože ono totižto, keď budeme mať väčší disbalans, keď máme problémy fyzické, no tak tým horší je to základ pre zvládanie emócií a náročných výziev, ktoré máme. Hej. Preto je okrem iného aj toto dôležité. To, že si treba zatancovať, zacvičiť, smiať sa, hej, alebo zostať chvíľu ticho, alebo už hoci, každý má nejaký ten svoj spôsob. Preto sa treba poznať najskôr. Preto opäť zdôrazňujem seba poznanie, seba uvedomovanie si. Hej, toto sú všetko veci, čo sú veľmi silne prepojené a rovnako ako pozitívne emócie. Pozor, zdôrazňujem, neznamená to, že ich nemáme mať negatívne a nemáme sa trestať nejako v mysli, že ak nám je ťažko, ak máme negatívne emócie, lebo je to prirodzené. Zasa na to ďalšia výskumníčka Barbara Fridriksson hovorí, že len mŕtvý človek nemá negatívne emócie, hej? Ale ona hovorí, že na jednu negatívnu emóciu potrebujeme 3 pozitívne, aby sme ju nejako vykompenzovali. Takže, a my si vždy máme tú možnosť zvoliť, ako budeme reagovať. Hej. A je pre nás typické, že myslíme negatívne, keď sa dostaneme do nejakej náročnej situácie. Hej.
Je normálne, že máme všetci zlé dni, je normálne, že všetci máme krízu, je to úplne v poriadku a my môžeme reagovať, môžeme si vybrať ako. Hej. A ono, v podstate ten náš mozog neustále predpovedá, neustále predikuje, ako sa zachová na základe nejakej skúsenosti. Máme neustále schémy zaužívané, ktoré máme a my ich môžeme meniť, len ich musíme poznať. Takže tu v tomto zmysle opäť zdôrazňujem zasa to isté, poznať seba, aby som potom sa vedela regulovať. Pomáha pri tomto tiež tá dobrosrdečnosť. Robte niečo dobré. Majte ten pozitívny pohľad. A to, čo ja robím dosť silne, vnútorný monológ. My sme sami sebe často nepriatelia. Často si poviem, Bože, ja som to pokazila. Ja som hlúpa. Však ja to nezvládnem. Hej, veď nepodaj ešte niekedy, veď ja sa aj nezaslúžim také niečo dobré, povedzme. Hej. A tento vnútorný monológ často, možno by som opäť povedala, prevezmime kontrolu nad týmto všetkým a správame sa k sebe, ako by sa ku nám správal ten najlepší kamarát. Hej. Lebo my sa vieme nasmerovať. Hej. A samozrejme potom dôležité je tá vášeň. Buďme nadšení. Nájdime si tú vášeň, buďme nadšení v tom, čo robíme, lebo to sa potom prenesie na tie naše deti. A tuto je taká len... Už tu som sa dostala na záver, tu je možno to, o čom som vravela, také nejaké zosumarizovanie, že čo sú niektoré tieto zdroje tej životnej spokojnosti alebo šťastia. Toto všetko a samozrejme ešte oveľa viac, každé v sebe ešte niečo ďalej skrýva. A na záver, to, čo som vravela, tu je ďalší pohľad. Tento pán je, ešte tuto len prekliknem, tento pán je zakladateľ tej pozitívnej psychológie a on prišiel zasa s permou, to je tiež well-being a podľa neho zasa nejaké elementy well-beingu. A tu sú linky na test šťastia, ktorý máte a tu je to sú tie silné stránky, kde je to ale v angličtine, ale v dnešnej dobe nie je problém, aby ste si našli preklad. Ak by ste náhodou nevedeli anglicky. A ono je to zaujímavé, je to naozaj, nie je to len také nejaké, že testiky, ale to sú podložené, ktoré vám dajú, trvá to dlhšie, je to trošku rozsiahlejšie, ale ja som si to merala na začiatku napríklad, keď som pred rokom a zasa si to meriam postupne a sledujem si, ako sa zlepšujem v šťastí. Takže odporúčam aj vám. To je úžasné, to je super. A ešte, keď teda existuje takýto meter, že si vieme to naše šťastie odmerať, ja by som to možno iba povedala, že tieto linky my potom vložíme do diskusie, alebo teda vložíme ich pod toto videjko, čiže budú k ním mať prístup aj teda tí naši diváci, ktorí pozerajú ešte stále webinár. No a možno už môžeme prejsť aj na otázočky, ktoré padli. Máme tu jednu otázku, že či bude záznam z tohto webináru. Áno, zostane to u nás v skupine, alebo teda na našej stránke Future Classroom Lab Slovensko. A potom tu bola taká, nie otázočka, ale taká prosbička, možno na teba, Nelly, nejaké tipy na literatúru k tejto téme? Napríklad... Čo sa týka, ako k tejto téme ako takej, ja, čo mám veľmi rada, alebo z čoho čerpám a čo som sa teraz silne začala vzdelávať, napríklad je, a teraz vypadol mi spisovateľ, autor, ale ja na to prídem teraz postupne, správanie. Dobre, mám to odložené, včera som to večer čítala, takže ja to prinesiem asi. Ja mám výpadky, totiž to ja si nepamätám často mená, to, že som ich tu nejaké spomenula, tak to sa sama čudujem. Ale ďalej, emocionálna inteligencia, a to je Goleman. Je aj preložená, hej, takže ja ho sledujem aj na LinkedIne, ja veľmi silne sledujem vlastne aj množstvo TED Talks a rôzne blogy a samozrejme aj knihy.
Správanie. Je to možné, že mi to vypadlo? To je potom, ako som spomínala Kahnemana, rýchle a pomalé myslenie, tak to je zaujímavé. Martin Seligman, on má zaujímavý kurz tiež, tento zakladateľ pozitívnej psychológie na Yaleskej univerzite. Teda na tiež kurz cez Kurzeru. Napríklad ja sa rada vzdelávam aj tak, že od týchto pánov, rovnako ako ten kurz, ktorý bol, tak tiež cez Kurzeru som realizovala, takže tam sa dá nájsť množstvo zaujímavých kurzov, ktoré poskytujú univerzity, tak odtiaľ je možné čerpať. Mne ešte napadla jedna kniha, ja som čítala Faktor šťastia od, tuším, to bol Richard Wiseman a to tiež bola taká úžasná kniha, že si to tak nejako zrevidovať, že ako to my v tom našom živote máme a v ktoré oblasti sa teda ešte môžeme posunúť. Áno, a potom jednoznačne to, čo som spomínala, že Carol Dweck, a to je Growth Mindset, pretože to je naozaj niečo, čo ja si myslím, že na učitelia by mali poznať. Mali by to poznať rodičia, každý. Aby sme, ja už som to vopred dala svojej neveste, ktorá ešte neplánuje dieťa, ale už to má ako vianočný darček, aby sme vedeli vychovávať tie deti šťastné. Prečo sú šťastné deti šťastné? Je ďalšia, teraz ale zasa neviem, to je ďalšia kniha. Dánske deti, prečo sú šťastné? Veľmi dobrá kniha. Ja som tuto ale poslabšia v menách. Ja si to fakt nepamätám, ale keby som odbehla, tak mám to založené na poličkách, ale mne odchádzajú mená a v tomto mám toto je dosť zlé, ale tieto názvy sú, tieto knihy naozaj veľmi veľa dajú informácií. Aj pohľadenia po duši. Ja si myslím, že podľa tých názvov nájdeme všeličo, čo si nám povedal. To sú také asi áno knižky, ktoré sú aj vyhľadávané, takže to už si určite budeme vedieť dohľadať. Hej, len toto je... Ja mám aj problém, že si nepamätám mená svojich žiakov a ja si ich fotím a nacvičujem doma potom mená, čo je úplne hrozné. Ale... Áno, mám výpadky. No, mám na to vek. Nemám na to vek, na to nie je ospravedlnenie, ale potrebujem to cvičiť. Dobre, ja si myslím, že tému sme vyčerpali úplne naplno. Teda bolo to naozaj veľmi hodnotné. Aj v komentároch teda niektorí naši diváci nám napísali, že veľmi pekne ďakujú za príjemný webinár, za inšpiratívny webinár. A môžeme sa mi možno aj posunúť v prezentácii už úplne na posledný slajd, ktorý je takým poďakovaním. Tak áno, super. Takým poďakovaním všetkým, ktorí nás sledovali. Ďakujeme, že ste s nami strávili čas. Verím, že vám dnešný webinár priniesol aj nové informácie, že vás inšpiroval. Po niektorých teda ste nám napísali, že áno, tak verím, že viacerých a teda budete o niečo zase šťastnejší. Nelka, tebe ďakujem veľmi pekne za tieto informácie, za to, že ty si našla na náš čas a že teda si ho s nami strávila a podelila si sa o všetky tieto informácie a dala si ich do takého balíčka. Ja teda prajem všetkým príjemný zvyšok večera a ešte raz veľmi pekne ďakujem. A ďakujem aj ja. Ja by som len ešte chcela povedať, že toto sú, nech je to akokoľvek veci známe, čo nám treba je robiť zámerne. Ako môj kamarát Hepitarian hovorí, šťastie nehľadáme, šťastie vytvárame. A to je práca určitá, alebo že je to vedľajší produkt toho, čo robíme všetko. Takže ak si tieto všetky elementy naozaj uvedieme do praxe a budeme zámerne na nich pracovať, tak potom to bude mať dopad. Tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem a dovidenia. Dovidenia.